Február tu a my spolu, sviečky blikajú a nálada stúpa. Maxim z Miroslav, Šimon, náš brat zo Srbska. Veľké srdce máš, keď sa smeješ. Smizne ticho, celý tím hneď vie, že v tom nejsme sami. Olga Michálková vedľa, pardubická posila a se daří dál. Keď sa niečo zdá byť prúser, ty to vezmeš s úsmevom. Zrazu to už nie je taký malér. Nech žije februárová partia, som sa točil len okolo vás. Nech ste všetci zdraví, nech vás to baví. Každý deň zas. Nech žije februárová partia. Dvíjame poháre, spievame si všetko len to naj. Nech sa vám darí v robote aj celom živote.